Ahoj, ja som Matej a vítam ťa pri ďalšom dieli z hry Feed the Beast v tomto oceánskom odpeku a dneska si spravíme niečo už poriadne, pretože niečo vám hneď ukážem. No, hej, za chvíľinku. Len tu vyťažím ten clay, pretože ten budem veľmi potrebovať teraz. Tak, a čo vám idem ukázať je naša čestka, dívajte sa, už sa to plní. Ale dívajte sa, redstone chunky. Takže, čo ja budem potrebovať, je teraz to, že potrebujem štrk a budem potrebovať aj piesok. Takže, chválne, kto z vás uhádne, čo chcem ísť spraviť. No a tí, čo typovali, že budem robiť niečo s Tinker's Construct, tak ste uhádli. Lebo spravíme si Sired Bricky a z nich spravíme konečne pec a budeme si vyrábať ingoty, pretože nezmysel je robiť hentie tože ako sa tomu hovorí. Je nezmysel robiť proste tie ingoty cez tie flaštičky, čo to tam vypadáva, trvá to dlho. Idem sa preč, či náhodou nemám niekde nejaké tie kompresované. Dobre, toto sa hodí. Tu mám gravel, cobblestone, compressed stone. Trikrát compressed stone? No počkaj, ale z toho sú no dobre, tak máme aj diamanty, očividne. Jedenkrát compressed stone, to je iron, to tam dáme. Počkajte. OK. Tu nič. Nič. Ideme dať teda diamanty. A compressed stone 8 krát, takže to dáme sem. Tak to dám sem. Tak. A kam som dal to kladivo? Dobre, to mám. A môžeme ísť. A potom zase z hliny spravíme piesok a potrebujem piesok, štrk a klej na to, aby som spravil tie sirybíky. Moment, nemám nejaký piesok tu. Ešte tu mám štrk. No nemám. Takže strihnem to a vrátim sa, keď budem mať tie veci poťažené. Tak. A teraz. Štrk. Klej. Piesok. Z toho mám kraut. Baví piec, dobre. Čo je? Tak, nech to máme rýchlejšie. Tak, dobre, poďte. Zatiaľ môžem pozrieť, ako je to v Tinker Construct. Bože. Že ma toto nenapadlo hneď. Prečo ma toto nenapadlo?
Dívajte sa. Tak. No a teraz je crafting, v ktorom takto budú zostávať veci. To je paráda. No. Čo ďalej? To je jedna vec, tam tie stolčeky máme a ja budem potrebovať... Tak. Briky. OK, to sú 4. Drain. Copper. Ujujujuj, copper. OK. Idem si rýchlo spraviť dole. Už by som konečne mal to zmeniť, takže copper, copper, copper. Tak. No a ten ide našťastie celkom rýchlo. Neviem. Príde mi, že keď sa na to dívam, tak to ide rýchlejšie teda. Jeden. Koľko ich potrebujem? Dva. OK, to je... Tak. To neviem, na čo je. Neviem, na čo je. Tank. OK. Dobre, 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 dobre. Na to by mala byť ale knižka. Tinker. Construct. Nejaká knižočka na to. Ako sa čo vyrába. Tu je to. O, dobre. Au. To chvíľku potrvá, kým to bude. A... som presne nechcel. Dva. Tak. Myslím, že to bolo takto. OK. Tak. A teraz, kde si to spravíme? Niekde vonku, vnútri. Spravíme to takto. No určite na to budem potrebovať veľa blokov, takže ty nepokúšaj ma tu teraz. Tak, tak. Nech sa na to nedespavne. Šup. Knižočku... knižku nespravím, takže... čo budem potrebovať ešte? Sklo. Niekde bolo sklo. Tu. Sklo. Tak, to bude ako... Musím sa bude dávať palivo. A tam musí byť nejaký ten... mechanizm. Au. Umri. OK, čo mi z neho vypadlo? Essence. Tam musí byť ten kontroler nejaký. Dobre. Kontroler nejaký. Toto. Oh, dobre, ešte niečo mám. Tak.
A ako sa ten... Koper, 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 dobre. Koper. A ja ako čo teraz? Takto? Keď tam dám lávu, tak to bude ako palivo. To mi je jasné. Ale... Aha. Tak. To by malo ísť spraviť... OK. A teraz... OK. A teraz koľko kotlu? Keď tam bude, tak to hodím. To nepôjde. Že mám niekde klej. Nejaký klej ešte rýchlo. OK. Niečo mám. Čo vyjde mi sa do piesok. Nevadí. Toto, tak. Ít zrič. OK. Poď. Tak, rýchlosť blesku. Teraz potrebujem to sklo. A to bolo takto, takto. Tak, OK, to bolo v tomto malinkom baže. Dobre, tak teraz potrebujem... Poď. Tak. Jednu. Poď. Dobre. Tak, a teraz, či to bude fungovať nejakým spôsobom. Fiu. Fiu. To mi nevychádza. Keď potrebujem toto... Ja som spravil nejakú chybu, som spravil. Nie. Bude sa to spravať ako súčasť, keď to bude takto. No tak, ale... No nič. Tento diel bude takýto iba kratší. Ale hneď v ďalšom to všetko dorobíme. Dúfam. Tak sa zatiaľ majte a čauko.